Dnes v pekelnej kuchyni. To je neporiadok. Ramsey stretne toho najtvrdohlavejšieho majiteľa, akého kedy videl. Billy, môžem s tebou hovoriť, prosím? Nie, nemám čo povedať. Jeho reštaurácia na Long Islande sa rozpadáva. Bože môj, to je katastrofa. Katastrofa. Ale on odmieta pripustiť, že niečo nie je v poriadku. Nemôžeš si myslieť, že toto je dobré. Nie každý si myslí, že je to zlé. Jeho žena je na zrútenie. Neviem, čo mám robiť. Šéf kuchárke je všetko jedno. Nechcem byť šéf kuchárka. A jeho personál je skrátka naštvaný. Dobre, tak buď ako malé decko. Nie si ten, za ktorého ťa tu všetci považovali. Si slabý muž, Billy. Keď mu dá Gordon porciu pravdy, Je to trapné. Tak prečo sa nezachováš ako chlap a neurobíš s tým niečo? majiteľ to nezvládne. Tak ako sa ty rozprávaš so mnou, by som sa nezhováral ani so psom. Poradím si sám. Na zmenu je iba jeden týždeň. Všetko pôjde von a celé to tu vyčistíme. A požiadavky Gordona Ramseyho možno donútia majiteľa zutekať. Billy! Už mám tých ľudí po krk. A dvere tejto reštaurácie môžu zostať navždy zatvorené. Ponúkni reštauráciu na predaj, ja som skončil. Skončil som. Pekelná kuchyňa. Mount Sinai v New Yorku. Mesto vyššej strednej vrstvy na severnom pobreží Long Islandu. A tu je Handlebar. Prosím, Handlebar, ako vám pomôžem? Bill Leroy, bývalý konštruktér, a jeho manželka Carolyn kúpili Handlebar iba pred rokom. Páni, Handlebar je veľmi pekný podnik. Keď som videl, že je na predaj, skočil som na to. A menu so špecialitami. Keď sme prišli do Handlebaru, videli sme jeho nedostatky. Ale keďže Billy je zručný, Už to je. videli sme potenciál skvelého podniku. V časoch svojej najväčšej slávy to bolo miesto, kam chodil jesť každý. Prichádzali sem sudcovia, právnici, doktori. Teraz to tak už nie je. Nočná mora sa začala, keď 70% tržby prichádzalo z baru a takmer nič z reštaurácie. Keď neviete zaplniť 18 stolov v piatok a sobotu večer, máte veľký problém. Bill je v pohode, manažér. Môžem ťa poprosiť o šálku kávy? Zvyčajne zostane pri bare, ale ako majiteľ musí byť zúčastnenejší. Napríklad dvíhať telefón. Niekto telefonuje? Niekedy vie byť veľmi mrzutý. A teraz choď všetko vrátiť, kam to patrí. Často mení nálady. Už mám tých ľudí po krk. Podnik je odporný. Je tu špína, svinstvo. Čo sa tu zbieralo viac než 20 rokov. Interiér je staromódny. Výzdoba je podľa mňa skvelá. Hlavné menu sa v podstate nezmenilo, odkedy som reštauráciu prevzal. Je to odporné. Neviem, prečo si to niekto objedná. Melissa je excelentná šéf-kuchárka. Nie som šéf-kuchárka. Netvrdím, že ňou som. Nechcem byť šéf-kuchárka, nie som príliš kreatívna. 5 minút. Jedlo je tu na prd. Moja ryba nebola dobrá. Myslím si, že najať ma nebolo to najlepšie rozhodnutie. Neviem, čo tu robím. Nemám v úmysle budovať si kariéru šéf-kuchárky. Naozaj si nemyslím, že Melissa má ako kuchárka nejaké slabosti. V deň, keď to skončíme, nám nezostane ani halier. Vzali sme si vysoký úver, ktorý je už takmer vyčerpaný a vyčerpal nám sporiaci účet. Boh nám pomáhaj. Ak Handlebar zlyhá, riskujeme stratu domu a ja o dom nechcem nikdy prísť. Musíme sa postarať o seba a o Handlebar. Bodka. Ak nepríde šéf-kuchár Ramsey, máme to spočítané. Pochybujem, že vydržíme ešte rok. Šéf-kuchár Gordon Ramsay je na misii zmeniť Handlebar. Choďte na západ. Západ doľava, západ doprava. Ibaže má jeden malý problém. Handlebar. Stratil som sa. Môžete mi pomôcť? OK. Som naraz cestí. Mám ísť doľava či doprava? Oba smery sú na západ. Takže odbočíte doprava a o chvíľu uvidíte veľké nákupné centrum. Tu je to. Handlebar.
Ide Gordon Ramsay. Ako vieš? Práve som s ním telefonovala. Neblázni, vážne? Áno. Handlebar, konečne. Sme v Mount Sinai, na vonkajšej strane New Yorku. Mount Sinai znie trochu ako kyanid. Dúfam, že to tak nebude aj chutiť. Som zo stretnutia s ním trochu nervózny. Ja som Caroline. Zdravím ťa. Bill? Vyzná sa v tom, čo robí. Je to po A renomovaný kuchár, po B vlastní nádherné reštaurácie. Videl som ich na internete. Choď kam len chceš. Keby bol idiot, nič z toho nedosiahne. Tak. Dobrý. Gordon Ramsay je fakt sexy. Má pekné telo. Na staršieho chlapa je vážne veľmi sexy. Nechcela som ho obsluhovať, lebo strašne veľa rozprávam a neviem prestať. Keď som nervózna, veľmi veľa rozprávam. Toto je naše menu na večere. A máme aj menu s ustálenými cenami. Áno. A špeciality pre ranné vtáčatá. Super, pozriem si ich. Ďaká. Jedno menu, 2, 3, 4. Dobre. Rozhodne kvantita, dúfajme, že aj kvalita. Musím to ešte uvariť, lebo som to pokazila. Pizzové fondy, filet mignon fondy, fondy so švajčiarským syrom, čudné. Vybrali ste si? Dám si polievku dňa. Polievku dňa. Potom si dám palacinku z darmy mora a ukončím to s filet mignon fondy. Filet mignon? Prosím, vďaka. Isté, že. Výborne. Na bare je pekne rušno, ale jedáleň je prázdna. Pozrite sa, zariadenie je otrasné. Také 80. roky. Ešte aj akvárko je staršie ako ja. Bože. Čo tu robím? Myslím, že šéf kuchár Ramsay si objednal takmer tie najhoršie veci. Ale skoro všetko jedlo tu stojí za hovno. Prosím. Ďakujem. S radosťou. Novoanglická clam chowder. Vraví, že polievka je dobrá? Keď tam šéf kuchár Ramsay sedel, len som sa modlila, aby bol spokojný. Kde je Bill? Pokúsim sa ho nájsť. Ďakujem. Zlatko, Gordon chce s tebou na chvíľu hovoriť. Super. Prvé, čo mi preletelo hlavou, bolo preboha. Chcem len povedať, že je to dobre ochutená, veľmi chutná a dokonalá polievka na zimný deň. Som rád, že ti chutí. Melissa odvádza skvelú prácu. Idem skontrolovať tvoje ďalšie jedlo. Veľmi pekne ďakujem. Povedal, že tá polievka bola úžasná. Vážne? Bol nadšený. Melissa je podľa mňa skvelá kuchárka, je veľmi kreatívna. Myslím, že Melissa sa veľmi podceňuje. Myslela som, že tento raz nevyšla. Ďakujem. Nech sa páči, palacinky, je v nich krab, homár aj krevety. Ďakujem. Nech sa páči. Tuším, má vo zvyku jedlo si pred jedením rozoberať. Už sa neviem dočkať, čo povie. A je to tu. Je to v poriadku? Gumové. Mušle sú tvrdé. Ó, nie. Krevety sú prevarené. Ó, Bože. A krabie mäso je umelé. Je to imitácia krabieho mesa. Keby ste mi povedali, že je to imitácia, neobjednám si to. Bože, pomôž mi. Bola to katastrofa. Palacinka z darmy mora? Skôr palacinka zo záchoda. To bolo určite najhoršie. Čaká 20 minút. Čakám na hovädzie fondy. Čaká 30 minút. Filet mignon fondy, ktoré je surové, takže... Prečo tak dlho čakám? Tu je steak a tu olej. Ďakujem. Prosím. Čakať sa oplatí, keď si môžete uvariť vlastné mäso, však? Vložím to dnu a čas na modlitbu. Keď to vyberiem, vyzerá to ako žrádlo pre psa. Ak to vypluje, odchádzam. Bolo to nahorkasté, zbytočné, bez chuti. Úplný vtip. Chce sa mi plakať. Prečo by niekto pražil hovädziu sviečkovicu filet mignon? Jeden z najlepších stejkov v celej krajine a pražiť? Čo sú, blbí? Ó, nie. Chcela som, aby bol s nami spokojný, ale kde si hlboko vo vnútri som vedela, že s reštauráciou niečo nie je v poriadku. Inak by ste tu neboli. Bože môj, to je katastrofa. Katastrofa.
Nie, nie je. Po náročnom prvom stretnutí Dobre, daj sa dokopy. si Gordon uvedomuje, že majitelia a šéf-kuchárka nevnímajú skutočné problémy reštaurácie. Čo je zlé s obchodom? Vidíš to, v piatok večer nedokážeme zaplniť 18 stolov. To je problém? Nie. Problémom je tu jedlo. Jedlo je zlé, Bill. Nikdy som nemal sťažnosti na jedlo, takže nikdy som sa tým nejako nezaoberal. Keď prišlo fondy, bol to vlastne len zlý vtip. Ani ja nemám rada fondy. Ale ty si šéf-kuchárka, nie? Ty tu predsa vedieš kuchyňu ako hlavná kuchárka, či nie? Taký je zámer. Tak to zmeň. Neviem, čo s tým mám robiť. Stratila si vášeň? Vášeň som hlavne nikdy nemala. Nechcem byť šéf-kuchárka. Bol som naozaj šokovaný, že to vníma takto. Takže ty nie si šéf-kuchárka? Nie. Ponúkal som miesto šéf-kuchára. Prišla za mnou a opýtala sa, dáš mi príležitosť? Človek si predsa nepýta príležitosť, pokiaľ ho nezaujíma, čo robí. Prečo si to miesto vzala, ak nie si šéf-kuchárka? Robil tu jeden chlapík, s ktorým som chodila. OK. Nemyslela som si, že naša situácia je až taká zlá, ako minútu čo minútu vysvitá. Ešte uvidíte. Ó, Bože dobrý. Všemohúci. Gordonova šokujúca prehliadka kuchyne Roky to tu nebolo upratané. Je to odporné. vedie k výmene názorov medzi Billym a Gordonom. Tak ako sa ty rozprávaš so mnou, by som sa nezhováral ani so svojím psom. Pričom v stávke je Handlebar. Neviem, čo mám robiť. Hrozné. Dokáže Billy potlačiť svoju hrdosť a prijať Gordonovu pomoc? Ja som skončil. Skončil som. Do pekla so všetkým. Alebo sa na dobro vzdá reštaurácie? Je mi jedno, že to bolo zbytočné. Billy! Nebudete veriť tomu, čo sa udeje v dnešnej pekelnej kuchyni. Deň druhý, 19:30. Potom, čo Gordon odhalil Melisinu apatiu v kuchyni, Toto nepotrebujem, teraz nie. sleduje podávanie večere, aby zistil, ako jej postoj ovplyvňuje jedlo. Viem, že prišlo pomôcť, ale aj tak je strašne stresujúce, keď nad vami stojí niekto, jeho vzrastu a zíza na vás. Čo je toto? Huby. V takomto stave ich podávaš? Áno. Doriti. Plnené huby. Huby vyzerajú smutnejšie než zákazník. Gordon povedal, že sú to veľmi smutné huby. Prečo? Čo zas má? Bol to môj vlastný recept. Sám som ho vymyslel. Bol som veľmi sklamaný, že nebol prezentovaný tak, ako má byť. Tieto sračky niekto je? Čo si môžem vybrať? Zemiaky, rýžu, zeleninu? Zemiaky, hranolčeky, rýžu, podávame polovicu instantných zemiakov s polovicou čerstvých. Prečo miešajú práškové zemiaky s čerstvou zemiakovou kašou? Je to spôsob, ako znovu použiť pečené zemiaky. Takže čerstvú kašu nerobíte? Nie. Nie. Dáte si pečený zemiak, hranolčeky, rýžu či zeleninu. Hranolčeky. Nespálte ich, prosím. Dobre. Sú zhorené. Trošku prepečenejšie ako zvyčajne, ale inak v pohode. Deň druhý, 20:30. Len hodinu po začatí večere v kuchyni došli zásoby zeleniny. Došla brokolica a karfiol? Áno. A našli za ňu nezvyčajnú náhradu. Reďkev? Áno. Páni, také čosi som ešte nepočul. Chutia vám reďkovky? Vy ste Gordon? Áno. Nuž, ku stejku by som niečo také nečakal. Dali by ste si nejakú zeleninu však. Áno, určite. Vieme ho nejako uspokojiť? Čo ty na to, Melisa? Ani ja by som tie reďkovky nejedla. Zákazníci sa sťažujú na zeleninu. Máme brokolicu, mrkvu, kel. Počkaj, čo je to? Je to surové. Áno, je to mrazené vrecúško, preto je to na nič. Aj keď sa Melise darí stíhať objednávky, zákazníci stále nie sú spokojní. Nie, vôbec mi to nechutí. Toto nie je jedlé. Nie je to skutočné krabie mäso. A Gordon chce, aby Billy konečne pochopil, že najväčším problémom Handlebaru je jedlo. Billy, zákazníci sa sťažujú na jedlo. Nemôžeš ignorovať fakt, že si myslíš, že toto je dobré. Nie každý si myslí, že je to zlé. Niekto má rád niečo, čo inému vôbec nemusí chutiť. Nikto tu nemá nad ničím kontrolu. A nefungujú tu základné pravidlá.
Ak si uvedomíš to, čo už vidia všetci, ak si to úprimne uvedomíš. No, rozhodne nie. Bol som veľmi sklamaný. Vedel som, že potrebujeme pomoc, ale nevedel som, že sme na tom tak zle. Bol som dosť skeptický voči jeho zámerom. Nechaj to tak. Naozaj sa mi prestáva páčiť. Deň 3, 8:30. Potom, čo včera večer zažil patetické podávanie večere, Gordon prichádza skoro ráno na inšpekciu kuchyne. To je neporiadok. Nič nie je označené. Porcie chýbajú, to je hrozné. Brokolica. Včera večer nám došla zelenina, lebo šéf-kuchárka sa nebude obťažovať uvariť čerstvú. Staré zvyšky. Bože môj. Kedy naposledy čistili zadnú časť chladničky? Pozrite sa. Čo je toto? Bože dobrý, všemohúci. Toto bola kedysi mušľa. Otrasné. Stav chladničky Melisa, máš 2 minútky? len potvrdil Gordonovo presvedčenie, že reštaurácii chýba zapálenie a vodcovstvo. Takže ty máš na starosti kuchyňu a všeobecnú hygienu. Mala by som mať, áno. Prečo je tu neporiadok? Je tu 100-krát čistejšie ako pred pol rokom. Určite. OK. Kedy naposledy ste trošku umyli toto? Alebo toto? Aspoň trošku. Nikdy. Bože, neskutočné. Je to trápne. Toto ale zvyčajne čistí. Jasné. Teší ma, že sa aj zastávaš. Ak si myslíte, že toto je zlé, pozrite sa na toto. Šéf-kuchár Ramsay mal pocit, že si na všetko vymýšľam výhovorky, no naozaj netuší, aké zvyky tu boli kedysi. Včera večer sme zákazníkom podávali mrazenú zeleninu. A tu máme 2 škatule brokolice. Nezvládam to všetko, to je celé. S radosťou si dala prednosť mrazenej brokolici pred čerstvou. Billy, snažím sa ti otvoriť oči a vysvetliť ti, aká je momentálna situácia. Kedy ste naposledy čistili chladničku? Pred týždňom. No tak, roky to tu nebolo upratané. Nie, bolo. Nie, nebolo. Prepáčte, som v tomto biznise už 21 rokov. Stavím každý pondiatý dolár, čo mám, že tu nebolo upratané roky. Som znechutený. Daj sem ruku. Človek sa nezohne a nedotkne sa toho. Beriem na seba zodpovednosť za to, že som to tu nezmenila, ale nie je to všetko moja vina. Všetko pôjde von a celé to tu vyčistíte. Kiež by mi pripísal trochu viac zásluh za to, že som to vyčistil aspoň tak, ako som to vyčistil. Vyzerá to o 60-70% lepšie ako predtým. Billy, je to odporné. Je to v poriadku. Nie, nie je to v poriadku. Máme veľký problém. Kedy bola tá chladnička naposledy umytá na mokro? Minulý týždeň som tam mal na to jedno decko. A skontroloval si, ako to urobil? Evidentne nie. Tak prečo sa nezachováš ako chlap a neurobíš s tým niečo? Dobre. Bože môj. Ja už ani neviem, čo mám povedať. Donekonečna rozoberá všetko, čo nebolo urobené a nepochváli ma za nič, čo urobené bolo. Fakt neuveriteľné. Toto len dokazuje, aký je to slaboch. Neriadi podnik, podnik riadi jeho a brutálne potrebuje vyčistiť. To je otrasné. Deň 3, 11:00. Postrašená Gordonovým šokujúcim objavom, Melisa nariadi obsluhe dôkladné upratovanie. Čím to čistíte? Bielidlom a mydlom. Je to odporné. Momentálne by som vážne chcela masku. Billy. Na slovíčko, prosím ťa. Dúfal som, že mi povie, chápem, Billy, že to nie je tvoja chyba, ale naozaj sa o to treba postarať, tak sa o to postaraj. Som brutálne nasratý. A mrzí ma, čo všetko som tu našiel. Zasa mi to ideš dať vyžrať. Stalo sa, čo sa stalo. Duším ťa to absolútne netrápi, Billy. Nemôžeš pchať hlavu do piesku a ignorovať to, Billy. Ale môžem. Čo odo mňa chceš, aby som tu vrieskal ako ty? To nie je môj štýl. Zodpovednosť je tvoja, Billy. Ak chce človek niečo poriadne, asi by si to mal urobiť sám. Čo keby som vyhodil všetkých z reštaurácií a urobil to sám? Skvelý nápad. A keď to nevíde a ja niekde odpadnem, lebo budem spať posraté 2 hodiny denne, potom sa to možno spraví. Alebo nie, ale koho to bude trápiť, keď už budem mŕtvý? Ale prosím ťa, prečo sa so mnou teraz hádaš? Pretože mi to dávaš vyžrať. Si slabý muž, Billy.
Naozaj som toho mal akurát dosť. Nechcel som nechať so sebou zametať len preto, že potrebujem jeho pomoc. Hotovo. Môžeš so mnou aspoň hovoriť? Nie. Billy, môžeš so mnou hovoriť? Nie. Nemám čo povedať. Billy? Tak ako sa ty rozprávaš so mnou, by som sa nezhováral ani so svojím psom. Poser sa. Do pekla so všetkým. Poradím si sám aj bez jeho pomoci. Všetko, čo som v živote dokázal, som dokázal sám. Skončil som. Hotovo. Aký slaboch? Billy! Keď Billy nedokáže príjmať Gordonovu kritiku, Billy! rozhodne sa, že má dosť. Dorite s ním. Dorite s ním. Dorite s nimi všetkými. Chladnička je odporná, tak som ich poprosil, nech ju vyčistia. A on tvrdí, že mu to dávam vyžrať. A odíde si preč. Bojí sa a je tvrdohlavý. Nechce, aby si odišiel. Chce tvoju pomoc, len sa momentálne príliš hanbí na to, aby to priznal. Chcem len, aby sa správal zodpovedne. Zatiaľ, čo Gordon sa snaží vyznať v Billyho konaní, Nemusí sa správať ako malé decko. Billy si skúša prejav pre Gordona. Skončil som. Nerýb do mňa. Nemám ti čo povedať. Ani slovo. Nič v hlave mi nehovorilo, aby som premýšľal, či rozmyslel si to. Pôjdeš von a porozprávaš sa s ním. Vy ste oporou tohto podniku. Nemôžete sa na to len tak vykašľať. Vedela som, že Billy sa naštve. Prestaň. S týmto cirkusom som na dobro skoncoval. Ak sa človek nepozrie pravde do očí, nič nezmení. Ideme si tu zodrať zadky, len aby sme ti pomohli. A ty sa pritom sám vykašleš na seba, na reštiku a na nás všetkých. Ani so psom by som sa nerozprával tak, ako sa ten debil rozpráva so mnou. Skončil som. Hovorí ti len pravdu. Dá sa to aj inak. Mám 46 rokov a v živote sa so mnou takto nikto nerozprával. A poviem ti, jediný dôvod, prečo ho neudriem posratou bejsbolovou pálkou, je ten, že by som za to šiel sedieť. Ja som skončil. Skončil som. Hotovo. Nie si ten, za ktorého ťa tu všetci považovali, Billy. To rozhodne nie. Chceš sa vzdať a necháš v tom všetkých nás v poriadku? Buď malé decko, Billy. Dorite, ja som skončil. Billy volá z Carolyn. Ponúkni reštauráciu na predaj. Vrátim sa ku konštrukciám a budem si užívať život tak, ako kedysi, keď som nemusel riešiť tieto sračky. Pôjdeme na konkurzný súd a všetkého sa vzdáme. Do pekla s tým. Skončil som. Čau. V tom mi Boh pomáhaj. Zajtra tie dvere neotvorím a vy všetci sa môžete dať vypchať. Je mi jedno, že to bolo zbytočné. Kašlem na to. Billy! Vieš čo, nejako prežijem. Neuveriteľné. Keďže Carolyn práve prišla o príležitosť upokojiť situáciu, teraz čelí perspektíve, že Handlebar bude riadiť sama. Som nešťastná. Manžel chce všetko zahodiť, tak som tu sama. Sama na všetko. Dovol mi ti pomôcť. Chcem, aby si mi pomohol, ale neviem, čo mám robiť. Musím pracovať, aby som mala z čoho platiť hypotéku. Jasné, v poriadku. Neviem, čo mám robiť. Čo keby sme popracovali na tom, aby sme to tu zmenili? Budem veľmi rada. Dobre. Dovol mi dnes večer otvoriť reštauráciu. Dobre. Viem, že urobím všetko preto, aby všetko fungovalo. Teraz už necúvnem. Teraz nespláchnem 17 rokov života. Gordon ukáže Carolyn oddanosť jej personálu, aby ju ešte o čosi viac inšpiroval v plnení plánu. To je rozdiel. Vyzerá to skvelo. Vyzerá to oveľa lepšie. Odviedli ste skvelú prácu. Vyčistili sme stenu, sme oddaní podniku a chceme, aby to vyšlo. Billy je preč. To, či sa vráti alebo nie, nejako neovplyvní náš plán na večer. Otvárame a otvárame s čistou chladničkou a zdravým prístupom. Chceme, aby sme tu mali plno, áno? Áno. Tak poďme. Podpora personálu dodala Carolyn guráž a tak necháva Billymu odkaz. Teraz neprestanem. Urobím všetko preto, aby moja reštaurácia s Ramseyho pomocou uspela. A ja to dokážem. Povedala som mu, že som odhodlaná napredovať v pláne, bez ohľadu na to, či to chce alebo nie.
Reštaurácia každú chvíľu otvára, ale Gordon ešte rýchlo trošku poopraví menu, aby sa Handlebar pohol tým správnym smerom. Melissa, urobme dnes jednu špecialitu. Pečené mušle s domácou tatárskou mačkou. Ipswické mušle. Šéf-kuchár Ramsey je jeden z najlepších šéf-kuchárov na svete. To, že stal pri mne, bola naozaj sila. Štedro pomúčime, šupneme do rozhorúčeného oleja a potom ešte trochu ochutíme. Jasné. V momente, ako zákazníci prídu k stolu, len čo si sadnú, dáme im ručne rezané domáce zemiakové lupienky. Teplé privítanie. Sú výborné. Tento podnik je dosť uvoľnený, takže zemiačiky sú skvelý nápad. Je to niečo iné. Deň 3, 18:30. Reštaurácia otvára. Dobrý večer, máte rezerváciu? Zemiačiky sú lahodné. Úžasné, že šéf-kuchár Ramsey nám ukázal, že sa dá urobiť aj niečo také jednoduché, ako sú lupienky. Všetci ich milujú. Naozaj úžasné. Dnes máme výnimočné predjedlo. Pečené mušle s domácou tatárskou omáčkou. Dobre, vyskúšam. Zemiakové čipsy majú úspech. Špeciality tiež. Vydržte. V jedálni je príjemná atmosféra. Mušle. Prosím, mušle. Všetci ich milujú. No, sú naozaj úžasné. Tvrdia, že je to najlepšie, čo tu kedy jedli, takže fajn. Špinavé riady nenosíme na stôl. Poďme, áno? Nemyslela som si, že sa vráti. Bola som veľmi prekvapená, že prišiel tak rýchlo. Ešte stále som rozčúlený pre to, čo sa tu dnes udialo. Pekelná kuchyňa. Deň 3, 19:30. Večera. Majiteľ Billy sa vracia do Handlebaru len pár hodín po tom, čo sa vyhrážal, že obchod predá. Ešte stále som ani pri najmenšom nechcel, aby tu šéf-kuchár Ramsey ostával. Chcel som, aby bol preč. Billy, no tak. Vykašli sa na to. Keď sa Billy vrátil, stále mal odmietavý postoj. Billy, prosím ťa, ľúbim ťa. Iba na tom záleží. Iba na tom záleží. Úprimne hovorím, že svoju manželku milujem viac než čokoľvek na tomto svete, takže som sa vrátil kvôli nej. A kým sa Billy snaží nadviazať kontakt so svojou reštauráciou, Potrebujem jedlo. Melissa bojuje s úlohou vydávať čašníkom kompletné objednávky. Nemám celú objednávku, potrebujem zvyšok. Je tu viac problémov. Pre koho je toto, Melissa? Je to tu už 37 minút. Neviem. Palacinky. Na polovicu som zabudla. Melissa prestala komunikovať. To je skrátka celá ona. A myslím, že to Ramsey mu prekáža. Dostanem niektoré zo svojich jedál? Netuším. Nechápem, čo im to tak trvá. Čakáme už 2 hodiny. Ide o to, že teraz sa to nehýbe. Človeče. Keď som už mala veľký sklz, netušila som, kto čaká a kto objednáva. Potrebujem lososa. Na tomto je losos? Myslím, že Melissa tam totálne spanikárila. Bol tu obrovský chaos. Je 9 hodín. Odkedy sme tu? Od 5:30. Neviem, čo na to povedať. S objednávkami zabrzdenými v kuchyni. Zabite ma. Zabite ma. Kašľať na to. Bože, pomôž nám. Si hladní zákazníci začínajú riešiť svoje frustrácie. Dnes ste nemali chodiť. Jeden na druhom. Viete čo? Radšej si neotvárajte ústa. Ja si môžem otvárať ústa, kedy chcem. Prestaňte sa takto rozprávať s mojimi rodičmi. To je absurdné. Úplná katastrofa. A teraz už naozaj neviem, čo mám robiť. No tak, Billy, môžeme sa o tom pozhovárať? Áno. Billy nemal na výber. Musel si vypočuť šéf-kuchára Ramseyho, inak by sme to tu rovno mohli zatvoriť a okamžite odísť. Nikdy som nevidel, že by sa moja kuchyňa takto rozpadávala. Nikdy. Ani v tie najrušnejšie večery. Nikdy. Melissa teraz musí komunikovať. Toto je najkritickejšie štádium, kedy sa musí otvoriť a komunikovať. A prijať pomoc. Áno, pri toľkej práci musí povinnosti delegovať. Je to jeden z najlepších šéf-kuchárov na svete. Asi by som mal dať bokom všetku zlosť a vypočuť si, čo má na srdci. Melissa možno nekomunikuje, ale menu je príliš rozsiahle. Áno. Rozumiem. V tej chvíli som bol voči jeho nápadom veľmi otvorený. Vážne som rád, že si späť. Ty si základ tohto podniku. Pohovor si s personálom. Myslím, že si radi vypočujú, že všetci sme na jednej koleji.
Deň 3, 23:45. Stretnutie. Prvá hodina podávania bola skvelá. A potom sme sa zabrzdili. Veľmi sme spomalili. Melissa odmietla si komunikovať. Netušila som, čo sa deje. Áno, súhlasím s tebou. Úprimne, musíme zredukovať menu. Musíme ho zostručniť. To len privítam. Nové, malé, dynamické menu. Menu, ktoré si môžeme presadiť. Bolo by naozaj pekné, keby sme mali nové menu. Stručnejšie a prehľadnejšie. Zajtra večer nás čaká znovu otvorenie. Musí to byť úspech. Vyspite sa, dobre? V rámci príprav na znovu otvorenie pracuje Gordonov tím celú noc. Modernizuje ošumelý zastaraný vzhľad handlebaru. Deň 4, 8:20. Odhalenie nového vybavenia. Pripravený? Pripravený. Pozrime sa na nový handlebar. Páni, bože, je prekrásny. Bože môj. Predtým, potom. Teda. Vyzerá to tu úžasne. Je svieži, je nový, je teplý, nie je tu nič zastarané. Predtým, potom. Áno, wow. Cítim len wow. Wow je všetko, čo k tomu viem povedať. Wow, wow. Áno. Čo tie lampičky? Už žiadne globusy. Presne tak. Už nie sme zaseknutí v 80. rokoch. Predtým, Pozrite sa. potom. Teplé, jasné, živé. Spokojná? Áno, ďakujem. Všetko je úžasné, je to neskutočné. Som unesená. Billy, máš prvý gastropub na Long Islande. Gastropub. Čo je to došľaka gastropub? Čo je gastropub? Dobrá otázka. Gastropub. Dobrá otázka. V živote som nepočula o gastropube, ale sme prví na Long Islande. To je nesmierne úchvatné. Gastropub je prívetivé miesto. Non-stop otvorené, chodí sa tam relaxovať a užívať. Obslúžime každého. Dokonale sa hodí do tejto štvrte. V Manhattane je 25 gastropubov a fenomenálne sa im darí. Pub s dôrazom na dobré jedlo za prívetivé ceny. Akýsi druhý domov je presne to, čo tu s manželkou chceme mať. Keďže Gordon vie o Billyho a Carolininej láske k motorkám, Poďme. Ste pripravení to trochu roztočiť? zorganizoval prvé motorkárske rally handlebaru, ktoré pomôže rozšíriť správu o znovu otvorení. V extáze? Určite. Billy a Caroline však zatiaľ netušia, že Gordon zohnal aj ďalšieho motorkárskeho nadšenca. Rock'n'rollovú legendu. Jedinečný Dee Snider's Twisted Sisters. Ahoj, rád ťa vidím. Vďaka, že si prišiel. Carol, Ahoj, teší ma. Ahoj, zdravím ťa, Carol. Nikdy by mi nenapadlo, že si sadnem na motorku a pri mne pôjdu šéf-kuchár Ramsay a Dee Snider. Bola som z toho nadšená. Billy, ste pripravení? Áno, sme. Bolo fenomenálne, že Gordon Ramsay ho zohnal, aby nám pomohol spustiť nový začiatok reštaurácie. Bolo príjemné zajazdiť si, či vidieť jazdiť a užívať si šéf-kuchára Ramsayho. Zažili sme kopec zábavy. Dobre, poďme ich rozniesť. Znovu otvorenie handlebaru už dnes večer. Poďte si dnes večer zatancovať na znovu otvorenie handlebaru. Príďte sa pozrieť. Usmievam sa, lebo cítim, že handlebar sa už uberá správnym smerom. Máme kam ísť a máme sa na čo tešiť. A keď sa už správa rozšírila, Gordon sa vracia k predstaveniu nového menu gastropubu. Pred vami je menu, pozrite si ho. Nie je tam nič komplikované. Či už je to steak, mušle, losos, klobása, všetko sa pripravuje jednoducho. Nové menu je podľa mňa fenomenálne. Zredukoval ho na niekoľko komfortnejších jedál podávaných v novom svetle. Melissa, dnešný večer je dôležitý. Keď začneme obsluhovať, ty sa ukážeš a začneš komunikovať. Áno, pane. Šéf-kuchár Ramsay vynaložil veľké úsilie, aby nás zmenil. Pokúsim sa ho nesklamať. Začneme budovať prvý gastropub na Long Islande. Kvôli včerajšku sa ešte potím. Som nervózny, ako to moja kuchyňa zvládne. Nepokazte to.
O chvíľu. Znovu otvorenie. Vítajte, vítajte. A stále zostáva mnoho nezodpovedaných otázok. Zvládne Melissa toľký nápor? Losos vyzerá zo spodu čierny. Obesím sa. Stratí Billy nádej? Toto nie je dovarené. Zosypeme sa. Dočká sa Handlebar konečne úspešného večera? Prepáč, takéto sračky nepodávam. Alebo skončí v plameňoch? To je koniec. Zistite už o chvíľu. V pekelnej kuchyni. Deň 4. 18:30. Znovu otvorenie. Dobrý večer. Vítajte. Ďakujem. Dnes večer je slávnostné znovu otvorenie. Teší ma. Vítajte, vítajte. A motorkárske rally šéf kuchára Ramseyho evidentne zvestovalo chýr o tejto udalosti. Dobrú chuť. Poďme. A keďže Billy už zdá sa prijal Ramseyho zmeny, Všetko je domáce. Všetko. všetky oči sú teraz upriamené na Melissu, či pridá v kuchyni. Dobre, sústreďme sa a ideme na to. Všetci sa tešia, že sem prídu, sú zvedaví, ako to tu vyzerá a aké je to nové menu. Ja si dám huby Portabella. Sandwich s grillovaným kuracím mesom. Losos je dobrý. S jedlom dnes budete všetci spokojní. Ďaká. Melissa, potrebujem krevetový koktajl a šalát. Až potom zvyšok. Dobre? Melissa, Melissa, počúvaj ma. Chcem tu dnes večer vidieť fungovať komunikáciu. Musíš sa napojiť. V momente, keď prestaneš rozprávať, sme v riti. Dobre. Myslím, že Melissa musí byť asertívnejšia a musí všetkých udržať pod kontrolou. Poďme, je tu na mňa príliš ticho. Keď sa reštaurácia plní nech sa páči. a zákazníci prijímajú nové menu gastropubu, Je to dokonale uvarené, výborné. Gordon to využíva a dáva špeciálne vyhlásenie. Dámy a páni, privítajte prosím miestnu legendu. Dee Snydera z Twisted Sisters. Zatlieskajte mu. Keď vošiel Dee na motorke, bolo to senzačné. Všetci tlieskali, kričali, bavili sa. Nie je to super? Takže urobíme to takto. Na počesť veľkého znovuotvorenia Handlebaru dáme do dražby túto motorku. Takže ak chcete tohto nádherného Harleya Sportster, choďte na web stránku reštaurácie Handlebar. Ponúknite cenu. Celý výťažok pôjde na dobročinné účely. Veľmi pekne ďakujem. Dee Snyder. A keď sú už rodina a priatelia Dee Snydera usadení Ja si dám huby Portabella. a reštaurácia prvýkrát po vyše roku praská vo švíkoch, Prosím si steak a šunkový šalát. Šunkový šalát, iste. kuchyňu čaká skúška. Losos vyzerá zo spodu čierny, Melissa. Ja si vážne nemyslím, že je spečený. Podaj mi špachtľu. Podľa mňa je v pohode. V žiadnom prípade, madam. Takéto uhlie nepodávam. Nie. Fakt odporné. Melissa si myslela, že všetko zvládne sama. Pritom tam mala 2 ďalších kuchárov, no nepožiadala ich o pomoc. Toto je uvarené na novo. Veľmi ma to mrzí. Potrebujem to 2-krát, Missy. Prepáčte. Som hladná. V snahe rýchlo stihnúť objednávky Blbý losos. začína Melissa obetovať kvalitu jedla. Toto nie je dovarené. Do šľaka. Pozri sa do stredu toho sprostého lososa. Hnus. Losos bol lesklý, studený. Uťahovala si zo mňa? Losos sa nám vrátil surový do paroma, takže už ho robíme 3. raz. Blbý losos. Poďme na to. Myslím, že Melissa tam totálne spanikárila. Zosypeme sa. Prečo sa zosypeme? Máme tu ešte niekde lososa? Kde mám lososa? Posratý losos. Billy, ak to bude zaspálené či surové, niekomu to napchám do krku. Všetko sa to len zhoršovalo a zhoršovalo, až to bola úplná katastrofa. Dúfam, že žartuješ. Obesím sa. Totálne som to spálila. Pekelná kuchyňa. Deň 4. 2026. Potom, čo lososa najprv prevarila To je nepripustné. a potom nedovarila, Surový. Melissa dúfa, že do tretice jej to vyjde. Doriti. Bill, musí sa otvoriť a komunikovať do frasa. Ak ich hneď nezačne komunikovať, sme v riti, jasné? Áno. Prosím ťa. Musí zapojiť do práce ďalších 2 kuchárov, ktorých má v kuchyni. Nie je to show pre jedného. Ak si myslí, že je, nikdy to nebude fungovať. Zlatko, tento raz poriadne. Melissa, využi týchto 2. Snažím sa. Chcem to počuť.
Otvor to, komunikuj. Dobre, uvaríš mi prosím ťa toto? Áno, ďakujem. Ja sa postarám o zeleninu. Dobre, dievča. Uvedomila som si, že nezvládnem celú linku sama. Soľ a korenie, prosím, ďakujem. Naozaj som to musela začať viesť a komunikovať a rozbehnúť to tam. Losos je na ceste, zlato, veľmi ma to mrzí. Pekne. Hotovo. Ďakujem ti pekne. Zdá sa, že Gordonova trpezlivosť s Melisou sa konečne vypláca. Dávate tomu palce hore? Je to dobré. Fajn, dáme to dokopy. Potrebujem 3 newyorské hranolčeky. 3 newyorské V hranolčeky. tejto chvíli už chápem, že celý Ramseyho koncept je v komunikácii a v možnosti udržať všetko pod kontrolou. Musíme si pohnúť. Ak sa naučím komunikovať, bude to fungovať. Musíme sa sústrediť na Diov stôl. Práve na ňom robíme. Dobre. Vezmite tie 2 burgery, kto môže? Melisa ma dnes večer naozaj prekvapila, keď dokázala požiadať Erika a Georgia. Podáš mi toto, urobíš hento? Ide nám to naozaj dobre, vydržme. Veľmi, veľmi dobré. Je to úžasné. Skvelé, poďme. Dnes sme tu mali pár obrovských zádrhelov, ale nakoniec nám všetko vyšlo. Skvelé menu, čo? Všetci boli spokojní, tešili sa, mám z toho dobrý pocit. To je koniec. Najbližších pár dní sa Long Islandom ďalej šíril chýr o jeho prvom gastropube. Máme úžasné nové menu. To bol ten najlepší burger, aký som kedy jedla. Dokonale pripravený. Posilnená novým smerovaním a obnoveným jedálnym lístkom, Melisa znova našla vášeň. Jeden malý Cezar, jeden malý. To, že tu bol šéf-kuchár Ramsey, určite vnieslo do mojej práce nový život. Kurací sendvič odišiel, burger odišiel. Som zapálenejšia, chcem si byť istá, že všetko bude dobré. Som prekvapená sama zo seba. Dokonca aj čašníci si predsa vzali, že budú udržiavať čistotu reštaurácie. A Billy sa s obnovenou nádejou a odhodlaním posúva ďalej. Niečo na pochutnanie, kým čakáte na objednávku. A všetkých inšpiruje k tomu, aby Handlebar uspel. Skvelá práca. Vravím vám, budete úspešní. Je to skvelé miesto, skvelé jedlo. Skvelý gastropub. S manželkou sme mu veľmi vďační za to, čo urobil. Zdá sa, že nad Handlebarom visí čierny mrak. No myslím, že sa už vyjasnilo. A trochu začína svietiť slnko. Blahoželám. Ste prvým gastropubom na Long Islande. Tak fajn. Dobrú noc. Šéf-kuchár Ramsey prišiel do mojej reštaurácie a ďaleko prevýšil všetky moje očakávania. A ja viem, že táto reštaurácia bude odteraz už len úspešná. Bolo to ťažké, naozaj veľmi ťažké. Urobili sme veľa zmien, zmenili sme menu, zmenili sme vybavenie, no bola tu jedna vec, o ktorej som si myslel, že je kompletne nezmeniteľná. A to bol Bill. A nám sa podarilo aj to. Na budúce v pekelnej kuchyni. Reštaurácia, ktorá rozdeľuje rodinu. Strácame domy, strácame životy, strácame všetko. Je v nej tvrdohlavý otec, ktorého je nemožné uspokojiť. Chcem hotovú šunku. A syn, ktorý nedokáže pridať. Prečo mi neukážeš ten istý oheň, aký som mal ja? Prečo tam nejdeš a neskúsiš to? Šéf-kuchár Ramsey je ich poslednou nádejou. Moja práca sa tu práve 10-násobne zväčšila. Pripravte sa na výnimočnú pekelnú kuchyňu. Otec, chcem, aby si bol na mňa hrdý. Ktorú by ste si nemali nechať ujsť.